bavili o tom, či to sú špinaví cigáni alebo normálne cigáni. Kde som stal, že som to celé, však oni dve, tak som to počul pri dverách, som stal. No, ono je o policiu. My keď tu proste popúšťame si všetkých, čo sme môže. Ale jaký všetkých, že nikto vám tu nesedí, my sme tu 4, 5 dokopy, 6. Koho tu púšťate? Však keby ste tu mali plnú, tak nehovorím. Povedz si túto na rovinu, že kvôli tomu, že sme Romáci, nemôžeme nie, ísť. Nie, to bolo tomu. A kvôli čomu? Je to kvôli tomu. Však sa smejte, že mám tej trápne. Ja vlastne uši počul, ako sa hovoríte, že čisto, že slušní cigáni alebo špinaví cigáni. No nie vy, vaše kolegyne. Prevádzkarka sa tam ukrýva. Tak to už ja som majiteľ. Ja som to myšlený poslovník, takže... Hej, pohode to, chápeme len. To, ja toto nenechám, ja odtiaľ neodídem určite, a mne to je úplne jedno. Dáme vonku video, poďte. Daj tu, nech to vidia, nech majú reklamu fajnú. Vonku. Takže... Dneska to bude na to, aká máš. Je to tak. Reprezentanta Slovenskej republiky v boxe nechcú pustiť. Ani my Slovensko. Pustiť do baru. Ani poslanco na tuto finalistku my Slovensko nechcú pustiť do baru. Tuto poslanca Národnej rady Slovenskej republiky nechcú pustiť do baru. Len kvôli tomu, že sme cigáni. Nie sme Rómovia, sme cigáni pre nich. Sami spýtali, či sme špinaví, alebo normálni. Neviem, či som špinavý, dneska som sa umýval, každé ráno sa umývam, každý večer, takže je to jedno, či som špinavý cigáň, alebo normálny cigáň pre nich. Furt som len cigáňom a nemám prístup do ich baru. Proste takto to funguje na Slovensku. Je mi z toho nás vracanie proste. Je to veľmi smutné a mám strašné nervy proste, ale bohužiaľ. Bohužiaľ. Poprosím vás, zdieľajte toto video a nech sa páči. Poprosím vás, zdieľajte toto video, nech to vidí čo najviac ľudí na Slovensku, ako to funguje, aký je tu stále rasizmus v 21. storočí, keď si človek normálne nemôže sadnúť a dať si kávu len preto, lebo je Róm. Sú tu noví hostia. A zrazu nepotrebujú klubové karty, predstavte si to. Hej, vôbec nič. Vraj zamestnanci. Dobre, je tu 10 zamestnancov v prázdnom bare. Dobre. Je to smiešné. Jak sa to volá? Chicago. Tak toto tu vyzerá. Tu sú ochotní čašníci. Proste... Za chvíľku vám tomu natočíme krátke video. Takže zdieľajte to, lebo možno nie sme jediní, ktorých sa to týka a ktorí si nemôžu ísť slobodne si sadnúť s kamarátmi, s priateľmi. Ideme von, natočíme video, proste ja toto nenechám len tak. Toto nechcem, aby zažívali ďalší ľudia, je to poprvé ponižujúce, je to cez čiaru, je to veľmi smutné, aby sme si nemohli dať kávu len kvôli tomu, že sme Rómovia. Tuto to vidíte. Otočím vám. Volám policajtov. New Chicago. Zamestnanci, čo si? Čo povedal, že to sú zamestnanci, že dajme policiu, či to majú papiere, či to môžu robiť. Hej, zavolajme. Proste, ja volám som z toho sklamaný. Ľudia, zdieľajte. Rasizmus v 21. storočí vyzerá aj takto. Mám, dobre.
týka sa to nás všetkých Rómov. Lebo keď sme sem prišli my, slušní Rómovia, nepustili nás, nepustili ani ďalších. A možno nie je toto jediné miesto, kde to takto funguje. A toto, s týmto musíme končiť. Ideme to riešiť, neskôr sa vám ešte ozvem. Ahojte.